Dobre. Ja som mali tento pápež. Ja beriem tento. O tej, čo ty mali? Ježiši, ty máš veľký až katanu. Ja mám ešte gigantický a tu tatanu. Dobre, dáš mi jedno? Díky. Tak poďme tvieť. Pozor. Pozor. Mačo, tá piči večer, ja som trafila to s tobom. Wow. Potrebujeme samozrejme tie paprky zlomiť. Ja mám jelení páloch. Aha, ja mám jelení. To nie je jelení pároch. A fejkový jelení pároch. Áno, fejtový. Počkaj, dokážem toto to zlomiť? Robíme bylinky. Ty náš. Mačo, to tento stroj robí bylinky. Dobre, toto robí bylinky. Kde mi to? Tak všetko.